A vyberte si, kto z vás so mnou ide. Neberiem vás všetkých 5. Ja pôjdem. Prečo? Som teraz dvakrát najblajší ako ty a tak som stále tak dvakrát múdrejší ako ty. To je na piču. Vieš čo, ale ja napríklad nechcem grcať, keď pijem, vieš? Nechcem grcať. Ja som kokot, ja som chcel grcať vtedy. Boris. No povedz. Mám ťa rád a nechcem za sebou rozhľadať. Kľudne hádaj. Máš pravdu. Práve som bol minul som. Emily. Pamätáš si na Ja chcem Emily? Emily, kámo. Začnite sa poskávať, je to sexy. OK. Kebyže trošku kontraproduktívne rozmýšľame, tak čo ideme kúpiť na tej kurva pumpe? Nechceš Tatran. Tatran by som si možno dal. Podáme si všetci ruku na Tatran? Nejaký 10. Boris, ukáž svoje presvedčacie schopnosti na Tatran. Dobre, tak podáme si takú triple ruku. Áno. Počkaj, on... Stávaj! Hippy, happy, sleepy. Takže čo vlastne pijeme asi s vami? Tatran, aj ty kokos. Marek, kúpaj brzdu dobrú. A jakú? Neviem, mám... Čo by si dal? Matúš, ty vyber dobrú brzdu, hej. Cabernet Sauvignon. Kotučová môže byť? Kotučová brzda. MDMS, som MDMS, čo si si dal dnes? MDMS, je to MDMS. Povedz niečo do vlogu. Ale akože zájdem tam akože rap, ktorý akože... To bola akože Ozzy. Počkaj, to bola fakt Ozzy fotka. To ti potom pošlem. Nie. Boha, Marek, už nenatáčame a vyjebe z tohto mobilu skoro. Vždy, keď vidím, jak to drží v tej ruke. Tak si tak rozchveješ, tak by som to povedal. Však dobre? Reálne sa z toho vysereš ako úplný král. Ja to milujem. Vysereš. A čo? Dáš nejaký pohľad. A čo? Myslíš na to isté? Sorry, som najebaný. Na kolena? Boris, daj si Niekam od tunak na túto kosti, kokot. Piče, Marek. Je už na ten tvoj Huawei skurvený, nech máš ten hammer do piče, čo ani natáčať nevedel. Čo sa stalo s Hamrom? Rozjebal, Počúvaj, nejde mi baterka. Ty si fakt, že ten vloger do piče. Veď ale však, Daj to do piče už. Šimula, už som dal tu level. Tu bude kámo celá izba, ale ty... Tak doprejem cez hlavu mu to daj. Kto má najzmátlavejšie topánky na celej izbe? No predsa Šimon. To sú 3 ty kokot. Aká bola noc? Dobrá. Ja ti trošku pomôžem. Počkaj, ide mi to chytiť. Vypni mobil. Tak ja nechcem mať technológiu v tom nárikať. Že napiješ sa. Máš takú prústu, takú pachu. Vyjebal. Pachu.
Poď. Niečo. Zjesť. Stále. Si. Sice. Tlstý. Čo? Nevadí. Ale. Vadí. Matúš. Kurva. Veď. Aj. Taký Je Svet. Musíš. niekedy sa postaviť. Čelom. Stene. Nám. Čo? Nám. Nám. Zajebalo. Nebudeme. Sa. S. tebou Srandovať. Len. Keby. že Hráš. S nami. tvojimi Ústami. Matúš. Špekulant. už Prestaň. Spať. Piče. mňa To. Prestáva. Baví. to si hovoríš, ale ty kokos. Keby Hral. Matúš. S. nami Bola. By. To. o mnoho Väčšia. Sranda. Ojebávam. Vstávaj. Vstávaj. ty Plačeš? Prepač. Srandujem. nechcel Som. Byť. Milý. krásne, myslím, že to môžeme ukončiť. Podľa mňa to bolo Matúš. úžasné, ale... Matúš, Veď poď si s nami niečo zahrať. Poď si zahrať Out of the Loop. no out of the loop by som Kamo, keby zahral. si sa zapojil, tak si z teba nerobíme piču. A vieš to otočiť. Ale typek sa... Bola by to sranda. Proste. Nie je jedno, že si zo mňa robíte piču. Čo ti nie je jedno? Na kruhovom objazde pokračujte rovno. Že nie som doma do piču. Ježiš, no. Čo by si robil doma?